Ak ste niekedy chceli autíčko na diaľkové ovládanie, nemusíte sa obávať, nebol to len detský rozmar. V skutočnosti je to seriózny druh konfrontácie dospelých ľudí, ktorí holdujú ďaleko rýchlejším mašinkám než tým, ktoré ste videli v hračkárni. Pokiaľ obľubujete motoristický šport ibaže v menšom prevedení, rozhodne ste uplynulú sobotu nemali chýbať v priestoroch parkoviska pri prístave na Oravskej priehrade. Konalo sa tam totiž druhé kolo majstrovstiev Slovenska súťaže rádiom ovládaných modelov a od IC Track, ktoré sú oproti bežnej realite menšie v pomere 1:10. Ono to trošku pripomína ako v DP Formule 1. Je to niečo podobné, ale v menšom meritku. Tak spokojný nie som, to sa nedá byť nikdy, ale vlastne tú sekciu, čo máme na starosti, tá bola tenhle na vymretie a teraz na Orave je nová dráha. Super, dá sa jazdiť. Vznikli nové dráhy trošku po Slovensku, takže snáď to bude lepšie. Ale ako treba povedať, že hlavne tá Orava, 12 nových jazdcov za 2 roky, takýto náraz nebol nikde. Tieto autička majú normálny spaľovací motor a dosahujú rýchlosť až 120 km za hodinu. Cena takejto hračky vychádza okolo 800 eur. Kto by to povedal? V Trstenej na prístave vznikla v priebehu uplynulého roka výborná trať, čiže aj podmienky. Začínali sme iba v lani, 5-6 a toho roku nás už jazdí 14. Na dráhe pri hoteli Goral to skutočne vrelo. 12 štartujúcich tvorili 9 Oravčania, 2 Bratislavčania a celkový víťaz tohto kola Igor Lipták z Trenčína. Na druhom mieste skončil Alexander Očkajak starší z Námestova. Andrej Kabáč z Trstenej obsadil 3. pozíciu. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.